Či to bola laundry? Vyplo mi video, čiže to je ešte jedno. Toto je tá jedna izba. Tu som začal malovať. Keď som hovoril, že už mám namalovaný strop a tak. A je tá namalovaná vnútri skriňa. Ten ekon. A okno len do záhrady. Tohto sa neviem zbaviť, len toho červeného. Neviem, čo to tam je. Tentokrát nejaká fixka. To. Ešte to strážim. Vietor fúka. Čo sa tu vyzerá z toho zrohu? Čiže to je jedna izba. To je druhá izba. Jednu vrstvu to má, to ešte bolo modré, tak to ešte presvítá. To je dobré, tu treba všetko namalovať ešte. Ale ako už je namalovaný, čiže to už namalá, tak to napravím. Teraz sa príde do záhrady. Vidno. Už je veľa bordelu. Že nie. Mne sa zdá, že nie. Ešte niečo povyhadzujem, keď bude teraz aprílitovné vyhadzovanie. Čiže takto. Tam sú dvere, cez teraz som došiel. A to je všetko. Ešte je posledná izba rýchlo. A môžem ísť, čiže odtiaľ to vyzerá chodba tak. Aj tam dopredu až. A aj na to posledné izby, čo je tá izba. Staví Games Room. Tam idem k nej. Takže to je taká tmavá izba. No a tu mám namalované tie kryty na ekon. To sú celkom pekné. A tu je sklo. No aj umyté, ale to úplne. Ten. Toto. A tu je. Ďalšie. Toto. Dobre. Čiže tu končím tam laundry zase oproti.